Začal som s novým kanálom, ktorý sa volá Maze, čo je skratka z dvoch slov Model Assembling. Čo znamená v preklade? Skladanie plastikových modelov alebo skladanie modelov. Za prvé, jak si sa vlastne dostal k tomuto modelingovom modelárstvu, ako ťa to napadlo? Vďaka môjmu strýkovi. Strýko tiež vlastne robí tieto plastikové modely. A z začiatku ma to úplne, že je blbosť, že to ma nejak nezaujíma. To asi nuda. No a tak som bol raz v obchode a som uvidel zrazu, že nejakú značku a som si povedal, že keď budem mať peniaze, tak to zo srandy skúsim. Vlastne najprv si sa od strika inšpiroval k tejto činnosti. No a to prepoje na ten YouTube, akože videl si nejakých iných YouTuberov, alebo no, ako ťa napadal vlastne tento nápad za milión? Tak dúfam, že bude za milión, lebo nechal som sa inšpirovať ani nie zahraničným, ale skôr českým tvorcom. Volá sa Plasmo, a čo je znova skratka Plastic Models. Tiež sa zaoberá týmto štýlom videí a dosť mu to vynáša, hlavne jak videami, tak aj na Patreone. A chcel som proste aj skúsiť, že aký by to malo úspech. Máš nejakú novú stratégiu, čo chceš použiť oproti svojmu hernému kanálu? Tak stratégiu, tak ako výroba videa zabere viacej. No, to som chcel práve povedať, že to je asi aj viacej práce. Je to viacej práce. Napríklad nechcem celú stavbu dať do jedného videa, ale do viacerých menších, i keď každé menšie video má cez hodinu. A vlastne jedno menšie video jedného modelu, ktorý zostavuješ, áno, má hodinu. Áno, okay. Že to není celá stavba, ale že takto si... A potom to celé musím zostrihať, čo viem obchať do 15-10 minút. Stále do 10 sa viem obchať za zrakom. Tak samozrejme, potom sa tam dá hudba z produkcií a dodabuje sa to. Čo vlastne v tomto zmysle je to ako keby štandard tej práci tohoto videa. Ja som myslel, že či stratégia už je nejaký iný spôsob oslovovania ľudí, alebo že napríklad ako často chceš vlastne vydávať tie videá. To by ma celkom zaujímalo, keď je s tým. Tak iné oslovovanie ľudí, tak to je vlastne, že nehovorím svojim rodným jazykom, čiže maďarčina. Ige na teda. Ale hovorím angličtinou. Čo je pre mňa... Slovák hovorí anglicky. To by ťa kotlava počul. Angličtina. Čo si od toho sľubuješ? Alebo respektíve poviem to tak, že viem, že mnoho slovenských divákov ťa už automaticky nebude vlastne pozerať kvôli tomu. To môžete si vyskúšať aj sami, tvorcovia. Ale budú tam slovenské titulky. Dobre, ale otázka tiež zaujímavá v rámci tohto, lebo celkom zaujímavá stratégia angličtina, že prečo teda není opačne ten mix, že prečo to nie je slovenské s anglickými titulkami, alebo prečo to po anglicky so slovenskými titulkami? No, zase berem to aj z toho hľadiska, že ako v slovenčine by to bolo možno lepšie, jednak pre mňa by to bolo časovo menej náročné, ako nie je to nejaké ťažké nadabovať, ale že by to bolo pre mňa ľahšie vyberanie slov, než z tej angličtiny, ktorú sa učím stále. Zase sa viem aj naučiť nové slova, za čo som celkom rád. Jednak mi príde, že to príde k viacerým ľuďom, než napríklad by len našiel nejaký podľa kanálu, samozrejme anglický názov a tak ďalej, tak očakávam, že tam budú anglické videá, ale sú tam slovenské. Čiže aj z toho hľadiska, že chcem asi aj to publikum z iných krajín nejak zaujať. Keď si to zoberieme z toho akože hľadiska YouTube a tvorby, celkom cenovo náročné. Vlastne máš nejakých sponzorov, alebo si si vyhradil, si pracoval cez leto nejaké brigády a teraz si si odložil peniaze na modely? No, cez leto ma toto nejak napadlo. To teraz skúsim a odtedy som si kupoval nejaké, ale tak práve peniaze z brigády som minul počas leta. Takže moc toho neostalo, takže iba na meniny, na narodky si mohol kúpiť, tak som si kúpil. Možno jednu vec, mohol Semlík, my sa tu teraz trošku, akože veľmi amatérsky minimálne z mojej strany, bavíme o tom modelovaní. Budeš nejaké takéto odbornejšie veci v rámci toho riešiť na svojom kanáli? Chcem povedať to, že určite to mám v blízkej budúcnosti spraviť, lebo není to ani podľa mňa zase taká ťažká téma. Mám niektoré veci, ktoré treba do začiatku a keď tak ostatné vám ukážem na počítači, ktoré treba, ale ako mám na to veci, takže
môžete očakávať video, že how to start with plastic models. Čiže chápem, áno, čiže širšie audience, preto po anglicky zvuk, ano. Ale je možnosť aj tých titulkov. Áno, lebo zase nie každý vie po anglicky a nie zase každý vie dobre po anglicky, takže budem dávať slovenské titulky. Takže ak viete menej po anglicky, tak budete mať titulky, takže to je pre vás. Takže ja už neviem, jak to viac povedať, že sa oplatí proste sledovať ten kanál. Takže dovidenia.